Čau, vítam vás v Midasu nového videa. Takže dneska si preberáme nové veci. Kúpil som si Battle Pass. Jo. Odomekam ho. Teraz sa mi odomkol Midas. Outwards. Teraz idem toto tu odomknúť a dneska sa budeme snažiť domýkať celý Battle Pass. No a budeme robiť zajtra aj také questy určite. A inak máme ešte Joss a to tu neznášam. Dobre, ale idem za toho Midasa. Takže ideme zahrať Gateway s takými typkami. Ani neviem s akými. Dám squadu. To bude najlepšie. Takže ideme na to. Ale za mňa Midasa je najlepší tento mode. Prečo mi ukazuje, že 12 ľudí to hraje? What the hell? Dobre. Dneska si zahráme Battle Royale. Jo. Keď sa mám priznať, už som hral to. Ale som mal toto lamu, ale nejakí typci, kamo, proste spoluhráči ma zradili. Ja nemám celého Midasa proste. Celý to ten Outwards Midas, mám aj to ten všetko. A normálne sa mi páči, že mám to zlaté, to som napríklad nevedel o Outwards Midasovi, že aj na neho to platí. No prečo neviem sa trafiť. Hej ty máš Big Deala, choď do prdele. Ja som pán. Čak, choď to pršiť. On má free skin a ja si ho len za peniaze. OK, takže skáčeme tu, kde. Typci chcú ísť tam. Ale ja pôjdem tu. Ja som človek, hej, žltou. Hej, kamal. Teraz som si... A kámo, prečo každý z našich škvár... Ešte ďalší Midas tu je. Dúfam. Že nie. Lebo ja som jediný Midas. A inak ani som si nevšimol, Midas má docela dobrý to ten backblink. Ale totálne dobrý glider. Ten je najlepší z celého Battle Passu. Akože sa mi fakt páči. Takže tu je tá chata hlúpa. Hej, to si ty? Nie. Dobre, mám mamutku a teraz sa idem dať. Však post, ty vole, mám tu tupačák svinia, kamo. To som nemal robiť, on ma zabije. Nie, nerob to. Debil. OK, tak asi nebudem až taký dobrý. Tak si zahráme aspoň Battle Royale. Hej, zahráme Battle Royale. A inak tu questy. Nie. Gateway má questy také. No. A tu Golden Midas, to asi každý už videl, neviem. A tu The Outwards Keycard. Toto je zaujímavé. Tu musíme získať toto.
Tento tu pajac, kamo, už som zabudol, jak sa volá, dal cenu na skoro všetky veci, ktoré my používame. Takže všetci na ostrove sa spojili a teraz hľadajú karty a toto prvá karta už sa odomýka 43%. A ja to už mám, som za, dúfam. Hej, mám. Asi. Nie, kamo, Battle Royale, dobre. Daily questy, Million Stories. Rankedy, také. O, počkaj, rankedy, USA. Yes, a bude aj dážnik, yes, ja zbožňujem. OK, Cowboy Bebop, to už je dlho. O, pridali nové questy, ale ja ich tak neviem robiť, takže dobré. Tu Battle Pass. Hej, on by som sa chcel spýtať, keď mi tu ukazuje, že mám čierne, no tak to nemôžem odomýkať, akože teraz, keď som si kúpil Battle Pass. To potom nebudem mať big deal a s tým mám už dačo plánované. Tento som zbožňujem. OK, mám tu big deal a dvakrát. A keď odomyknem celý Battle Pass, budem odomýkať bonusy. Nie, to prčíc, toto je hnus. A Lego Pass je nový. Už keď sa mám priznať, som začal odomykať. Ale ja podľa mňa totálna škoda, že vy si musíte kupovať ten Battle Pass, keď chcete tento emote a je tam ešte jeden emote súvisiaci so sezónou, počkajte. Hej, tento. Tento. Totálne dobrý na túto sezónu. A ten skin božstvo. Dobre, takže ideme. Battle Pass skúsiť. Sorry. Dobre, a keby ste chceli, píšte do komentárov, znova si zahrajem s Peťou, jak niekedy, tak kde je minulosti, neviem už kedy, ale dosť dávno. Šopet udali Incivit, vieš to, ja to neviem čítať. Gold Simulator. Tak to si kupujem. Kvôli tomu, že ja som fanúšik tej hry. Natočím aj. Mida sa dali do shopu. Tu je to ten. Toto. Walker Bundle. A tu je totálne dobrý emote. Battle ready. Skinning. Tu sú. A Wildcard akože najlepšie z tohto tu. Čo tu je? Lebo to, jak som bol malé diecko, no tak som ho chcel jak svinia. OK, debilný emote. OK. A inak teraz veľmi veľa prednatáčam poslednú dobu, takže sa môžete tešiť na veľa kontentu. Pokým nebudem chorý. Jo? Takže súpiš.
môžete sa tešiť aj na Poppy Playtime, teraz neviem, či už je na kanáli alebo nie. Ja som v minulosti, jo. Takže oka. No tak. Shot. Už som ho zabil. Oj, čus, kamo. Ty si bol môj detský sen, ale teraz mám Midasa, takže sorry, ako. Počkaj. Mám ten emote ešte. To som si spravil, ok. Takže ideme do Crime City. A inak plánujem songu. Jo. Bude songa možno. Jo. Takže bude songa o Crime City. Big Dealovi, Midasovi a Tasty Boys. Proste o celej tejto sezóne bude song. Na konci až. Dúfam, neviem o tom. Neviem, či bude vôbec, ale mal by byť. Takže teraz letím nad Crime City a ideme vykradnúť banku, lebo už som sa na tom zlepšil. Jak v minulom videu z Fortniteu. Takže oka. A inak dôvod, prečo teraz vôbec nevydávam videa poslednú dobu, bol ten, že bol som chorý. Jo. Takže ok. Tu hodím v české. Yes. Turopík. Jo. No. OK, tak teraz hľadám tašku. Hej, tu. No. Niekto tu bol. Beriem si svoju šťastnú zbraň. Dobre, túto tašku nikto nezobral. Jo, takže mám tu dynamity potrebné mám. Musím mať. Toto tu musím mať. Strupíky samozrejme. A toto tu musím mať. Na vlak. A vlastne vlak nebudeme ani veľmi, takže okam, beriem toto. Yes. Odám tempo ukážu. O, do prčí už idú. Kde sú tu dá? Super schody. Mám tu schody. To je mi niečo potrebné, toto mi netreba. Tu. Yes, toto tu. Berem to, to mi treba.
Tak mi to nevyšlo, jak bolo v plánu. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a ja sa rozlúčim. Aj tento tu zlatý mi dáš. Čú.